Takže čaute, zdravím vás do ďalšieho videjka a toto videjko bude tiež asi z takých záznamov a je to replay od našeho jedného tiež takého videjkára, vodkára Frideya. Tak dúfam, že sa vám to bude veľmi páčiť. Fakt tunak mu aj dosť pomohlo RNG, mal tunak dosť veľké šťastie, ale hlavné je to, že pekne si to porobil a ľúbilo sa mi to aj mne. Už som to videl dvakrát, som si to musel dvakrát pustiť, lebo ja som neveril tomu, aké to je pekné toto. Fakt sa mi to ľúbilo, úplne úžasné. A dúfam, že teda nás aj potom podporíte lajkom, odberom, zdieľaním. V prípade hociakých otázok kľudne komentujte, píšte. Ešte by som chcel povedať, že s protikom si dať 9 kg. Niekomu sa to zdá veľmi ľahké, ale niekomu nie, pretože tento tank je aj tak dosť pomalý, ale ide o to, že proste záleží od toho, že či ten človek s tým tankom proste hrať vie, pretože ak k tomu nemá vzťah, nemá k tomu cít, tak potom na hovno mu je ten tank, keď proste nemá ho rád alebo také niečo. Proste Friday to berie tak, že ten tank je taký, aký je, hra s ním, nemu je jedno, či je pomalý, hlavne, že má ten veľký damage, to je najlepšie, že vám fúkne aj za 500, vyhodí aj nad priemery, aj pod priemery. A podpriemer sa mi zdá, že v tomto boji sme nevideli, takže uvidíme. Za chvíľku prídu tie killy. No, fakt bolo to RNG, ale pre toho stonera, pre toho pantera z prostého. Kúka do blba. Hajzlový pavúk. Na čarovný pancier veľmi dobre pomohol. Čo čarovný? Toto je proste tento tank je o tom, že je veľký pancier a dobrá gana, takže padol prvý kill. Sa teraz Fridayko nevie rozhodnúť, či má ísť doprava alebo doľava, ale rozhodnutie urobilo svoje a tak skončilo aj záverečné tabuľky, kde to bolo 9 kg pre neho. Na začiatku, ako ste si mohli všimnúť, sa dal do chaty s takými dvoma inými, s AT-15 alebo čím to je a s Tigrom. To je tá novinka teraz v aktualizácii 9.8, dynamické chaty. Je to celkom v pohode. Tak toto fakt neviem, čo sa stalo, toto tiež neviem. Toto sa v boji asi nestalo, to je asi díky replayu. Takže fakt ďakujeme replay. No teraz zase pancier ich pomohol. Samozrejme, takéto slabšie tanky nemajú šancu spredu na prototypa, jedni jak zo zadu alebo z boku, a z boku je tiež minimálna šanca. Zase neprerazilo. A tak si myslím, že padne aj ten druhý kill. No, aha. Takže druhý kill. Potom ku koncu videjka dám aj fotky, alebo teda screenshoty z garáže, čo si pofotil štatistiky z boja. Bolo tam okolo 5000 niečo damage. Nedá pekný do výspovu pekného. Bolo tam čo síce 5000 damage, takže fakt wow. Aj pekný, dosť medailí tam bolo. Ďalší výkspotík. Takže výkspotíky vidno, že robia svoje, keď na to čuknete. Odokrytá kopula jak ona a teraz čudujete, že taký damage dostávate.
Inak nič netušiaca T25/2 si myslela, že Fridayko je asi nejaký creepy, alebo ja neviem, ale neskončilo to s ňou dobre, takže neviem, o čo jej išlo. To bol fakt asi nejaký mongol, nejaký hajzlový pavúk, tam drve do tej klávesnice, 400 prstov majú. Takže, toto bol 5. kill, zase pekný výskočík. A to LCčko odnak vykrúca, jak keby reumu mal. Jej, tak mozgy, šroby, všetko lieta. Šroby, mozgy more lietajú. Tu ak si dobre pamätám, čo som to videojko pozeral, tak tu bude fakt brutálne RNG, pretože keď Fridayko kill toho Jege Tigra, tak skoro zabil aj svojho spoluhráča. No, teraz to bola ty vole. Joj, to... Nikto si nevedel predstaviť, keby už zabije svojho spoluhráča, by mal len 8 kg. Tak by mal. Takže toto bol 7. kill. Fakt veľmi pekné videjko. No chceli by sme tak novinku zaviesť pre fanúšikov, že môžeme robiť takú súťaž o koment. Proste ten, kto napíše nejaký komentár, napíšeme podmienky potom do popísku videa, to ešte vymyslíme. Samozrejme nepoviem ešte to v tomto videu, lebo nás to napadlo asi pre nejakou polhodinkou. A bude to o tom, že ten hráč, ktorý vyhrá, môže sa s nami zahrať chatu, v 3 alebo v 2, to je jedno. Buď v 2 s Fridayom alebo so mnou, alebo v 3, že ja, Friday a... No, tak to bolo 8. kill, a potom teda ja, Friday a... ešte jeden z vás. Tak to bol 9. kill. Dúfam, že sa vám teda toto videjko páčilo. Tak hej, dajte like, ak nie, dajte dislike. Odoberajte, zdieľajte. Takže zatiaľ čaute.